že dne 6. října 2016 se zase na Zahradnické fakultě v Lednici uspořádala již tradiční akce degustace zeleninových salátů z netradičních druhů zelenin. V rámci této akce naši studenti pravidelně připravují saláty z netradičních druhů zelenin, které se běžně na našem trhu nevyskytují. Nicméně studenti se s touto akcí popravili velmi statečně. Každý salát připravil jeden student. V tomto salátu je zahrnuta netradiční zelenina, která je zde zastoupena z 80%. V rámci této degustace se studenti poprvé seznámili s těmito netradičními druhy, měli možnost ten druh připravit, nakrájet a hlavně dochutit. Musím podotknout, že u některých druhů je tak trošku problematické vychytat tu správnou chuť a dochucení tak, aby každému degustátorovi přišla ta chuť lahodná, protože některé ty asijské druhy, zejména třeba listových zelenin, mají specifické obsahové látky, specifické kyselinky a ta chuť je potřeba nepřebít, ale naopak vyzdvihnout. Degustace zeleninových salátů je tradiční ukázkou toho, jak může zelenina vypadat a hlavně chutnat. A myslím si, že je to vlastně ukázka, jakým způsobem můžeme zhodnotit to bohatství zeleniny těch nepřeberných druhů, které na Zahradnické fakultě pěstujeme, a příležitost, jak také studenti mohou se seznamovat takovou nenásilnou formou s využitím zeleniny pro náš jídelníček. Já jsem rád, že tady ta degustace probíhá pravidelně už minimálně 20 let, že už má tradici a že si vlastně nachází celou řadu příznivců i z širokého okolí, nejen mezi studenty Zahradnické fakulty. Tak určite by som začala prvým šalátom číslo 1. Je to šalát, ktorý pozostáva hlavne z perily krovitej, čo je veľmi zaujímavá, myslím si, že rastlinka, ktorú by sme mohli považovať ako netradičnú. Tento šalát je zložený z ľadového šalátu, uhorky, mrkvy, cibule, citrónu a ako máme možnosť vidieť, naozaj krásne sfarbený. A či už teda si tam pridáme jogurt alebo nejakú kyslú smotanu, my máme konkrétne jogurt s kyslou smotanou, byliny, ocot a pepš. Samozrejme podľa chuti si to dochutíme. Mohli by sme prejsť na druhý šalát. Takže ja bych vám chtěla představit salát číslo 2. Je to meloun na síru. A vlastně tento salát se pozastává z toho, že je meloun zelenina a je doplněný balkánským sírem, kozím sírem, feta sír. Potom je osolený, ocitrónovaný kousky citrónu a celkově je nakrájený na malé kostičky a spojený s těmito ingrediencemi. A chcela by som velmi zajímavou chuť, protože je vlastně to chuť sladko-slaná. A chcela by som ešte asi doplniť, že mnohí ľudia si možno myslia, že melóny sú práve ovocie, ale není to tak a máme možnosť vidieť, že tento šalát sa dá krásne pripraviť aj ako zeleninový. Ako tretím šalátom by sme mohli začať paštrnákovým, ktorý pozostáva z paštrnáku, mrkvy, červenej repy, špenátu, granátového jablka, ktoré myslím si, že veľmi netypické, krúpy, olivový olej, sol a čierne korenie. Naozaj máme možnosť vidieť, že tento šalát je krásne pestrý. Práve tým zložením, práve tým, ako vyzerá. A naozaj veľmi chutný. Takže salát číslo 4 se jmenuje kadeřený salát a vlastně je tam zase složení kapusta kadeřavá, olivový olej, med, citron, sůl, pepř, jablko, slunečnicová semínka a sušené brusinky a uzený syr. Salát má takovou konzistenci, že je jemně natrhaný a doplněný těmito ingrediencemi. Má velmi zajímavou a specifickou chuť, takovou zase sladko-slanou. Aj sme ho koštovali a môžeme naozaj povedať, že je výborný práve tým, že sú tam tie semiačka a naozaj chutí veľmi, veľmi dobre. A tým jablkom to práve taký veľmi dobrú chuť robí. Ďalším, myslím si, že naozaj netypickým šalátom je šalát z mangoldu, ktorý možno ľudia si zvyknú robiť alebo nemusia, ale máme možnosť vidieť, že je krásne nachystaný práve aj tým, že sme ho doplnili takýmto pečivkom, tými krutonkami a pozostáva z jarnej cibulky, žapikatého celéru, zakysanej smotany, pažitky. Samozrejme dochytili sme ho solou, pepšom a máme možnosť vidieť, ako vyzerá. Je naozaj krásny a chutný.
Salát číslo 6 vám můžu osobně představit, protože jsem jej připravovala. Je to salát z kotvičníku zemního. Je to velmi netradiční vlastně okrasná rostlina, která má takovou chuť, že vlastně nemá žádnou chuť. Můžeme ji přirovnat třeba ke špenátu. A připravovala jsem ho tak, že vlastně kotvičník jsme jenom lehce nakrájeli. Dále jsem tam přidala vlastně papriku, rajčata, fenikl, promíchala a doplnila ingrediencemi, jako je bílý jogurt, tuňák, olivový olej, česnek, sůl a pepř. Myslím si, že nějakou takovou lepší chuť má. Výborný. Ďalší šalát je celérový šalát. Tento šalát pozostáva z žapikatého celéru, jablko, z majonézy, zakysanej smotany. Dokonca sú tam pridané aj vlašské orechy, čo je taká zaujímavosť. Trstínového cukru, citrónovej šťavy, z korenia, ktorým sme si samozrejme dochutili do šalátu a zo soli. Čiže zase to závisí podľa tých chutí, podľa toho, ako si to dochutíme. A máme možnosť vidieť, že tam je aj citrón, ktorý naozaj tomu robí krásnu citrónovú chuť. Salát číslo 8 je z čínského zelí, potom řetkvičky, plechovka kukuřice, paprika, salátová okurka, opět sůl, pepř, vinný ocet. Tento salát je velmi nadrobno nakrájený. Celková ta chuť toho salátu je, že to čínské zelí má specifickou hořkou chuť. Můžeme to přirovnat třeba například k rukole a myslím si, že je velmi výrazný a dobře připravený. Výborný. Mohli by sme prejsť na šalát číslo 9. Tento šalát je naozaj, myslím si, že veľmi netypický z toho dôvodu, že pozostáva z Hokkaida. Veľmi určite, myslím si, že každý pozná tekvicu Hokkaido. Je to tekvica, ktorá má takú naozaj veľmi špecifickú chuť a naozaj, čo sa týka toho šalátu, je myslím si, že veľmi netradičná. Ja osobne môžem povedať, že tento šalát mi veľmi chutí, dokonca mi necháva takú, by som povedala, takú chuť, ktorá zostáva sucho v ústach z nej. Takže naozaj je to veľmi zaujímavé. Tento šalát pozostáva z dyne Hokkaido, jablka sú doplnené vlašskými orechmi, sírom ajdamom, bielým jogurtom, listami horčice, s jablkovým octom, citrónovej šťavy a samozrejme podľa chuti dochutíme či už solou alebo cukrom. Tak vyskúšej. Výborný. Hlavní ingredience je tady Hokkaido. A práve, že máme možnosť vidieť, že to Hokkaido je naozaj také jako typické. Je, ano. Tak můžeme přejít dále na salát číslo 10. Tento salát je rajčatový mix, takže převládají tam hlavně rajčata. Dále je tam cibule kuchyňská, okurka salátová, paprika roční, bylinky oregano, česnek, provencálské bylinky a je zase doplněný sůl, cukr, ocet. Tento salát má takovou konzistenci, že vlastně rajčata nám pustili s okurkem hodně vody, ale i tak jako má velmi dobrou chuť. Hlavne sú tam proste cítiť nejvíc tie rajčata. A samozrejme vieme, že rajčiny obsahujú veľa likopénu a to je samozrejme pre organizmus strašne zdravé. A zase napríklad máme možnosť vidieť aj zaujímavosť tých rajčín. Že nemáme také tie typické červené rajčiny, ale máme aj zelené. Oranžové, áno, žluté, dokonce i máme takové niečo na spôsob fialové. Áno. Ďalší šalát, myslím si, že je naozaj veľmi netypický, je z čierneho koreňa. Tento šalát pozostáva z mrkvy, z jablka, zakysanej smotany, citrónovej šťavy. Samozrejme, dochutili sme ho zase cukrom alebo solou, s petržlenom a je tam taký menší prínos aj tekvice muškátovej. Naozaj tento šalát vytvoril veľmi peknú konzistenciu, výbornej chuti. Myslím si, že je to naozaj jeden zo šalátov, ktorý je veľmi netradičný. Je tam chuť akože takého toho čierneho koreňa. Skúšej. Áno. A to vlastne toto myslíš, že je ten černý kořen, áno. Áno. Takže salát číslo 12 vlastně tady připravovala kolegyně. Ano. Je to z tekvice muškátovej, kdy tato tekvice má velmi zajímavou chuť. Je taková sladká. Dále tam přidala okurku, papriku, rajčata, červenou cibuli, která tomu dodá specifickou chuť. Dále je to doplněné třtinový cukr, sůl a koření.
Myslím si, že vypadá velmi hezky i barevně. Musíš ho pochutiť, či má teda dobrú chuť. Konzistence je velice dobrá a Ja dúfam teda, Môžeš že si doplniť niečo? Áno, ja dúfam, že tento šalát teda chutil ľuďom, že sa im naozaj páčil, pretože skúšala som ho či už na slano alebo na sladko. Naozaj táto tekvica muškatová dá sa využiť rôznym spôsobom a naozaj je to tekvica, ktorá sa dá veľmi dobre ošúpať, ktorá sa dá veľmi dobre pokrajať tým, že je mäkšia. Je mäkšia ako ostatné tekvice. Takže naozaj myslím si, že tento šalát sa vydaril. Ďalší šalát číslo 13, pozostáva z reďkovkového zloženia. Zaradili sme sem či už petržlen, doplnený mrkvou alebo olivový olej, samozrejme zase dochutené citronovou šťavou, solou, pepšom, takže naozaj máme možnosť vidieť, že je krásne farebný a samozrejme určite aj veľmi chutný. Je naozaj nádherný. tady je ta řetkev. Áno. Řetkev. Můžeme vám ji ukázat. A to je vlastne krásne. Ano. A preto je tam doplnená aj tou farbou. Salát číslo 14 je velmi zajímavý a specifický salát. Je z baklažánu, neboli pro nás lilek. Tento salát byl i tepelně upravovaný. Kolegyně ho dělala tak, že vlastně lilek musela oloupat a usmažit na pánvě. Dále doplnila mrkví, rajče, paprika, cibule kuchyňská. To také smažila na pánvě, všechno to potom spojila dohromady a zalila rajským protlakem. Salátek je ještě mírně teplý a má velmi dobrou chuť. Musel být určitě těžký na přípravu. Naozaj by som chcela povedať, že tento šalát je naozaj fantastický a zase je to taký, by som povedala, veľmi netradičný spôsob úpravy toho šalátu. Naozaj veľmi chutný. Ten je zaujímavý. Tam práve ten baklažán je dochutený. A tady máme baklažán. Dostávame sa k poslednému šalátu. Je to vlastne šalát z ostrého žepáku. A tento šalát naozaj vidíme, že má krásnu, nádhernú, či už to je vôňa, farba, alebo teda naozaj veľmi dobre je pripravovaný. Pozostáva z chrenu, jablka, mrkvy, z citronovej šťavy, samozrejme doplnené solou, cukrom a ochutené olivovým olejom. Naozaj vidíme, že táto repa dá sa využiť na mnohé spôsoby a naozaj taký repový šalát je určite výborný. A zdravý. A tam zase máme možnosť vidieť tú repu. Áno. Takže určite z môjho pohľadu bol veľmi zaujímavý baklažánový šalát, tým, že vlastne baklažán pripravujeme na veľmi veľa spôsobov, ale určite baklažánový šalát som ešte osobne nejedla, takže mne určite chutil ten. Takže pro mě hlavním favoritem salátu byl určitě salát z dýně Hokkaido. Tento salát určitě musel být také těžký na přípravu a nejvíc mi chutná, protože si myslím, že má opravdu specifickou chuť a je doplněný sýrem, což vlastně tomu taky dodá vynikající chuť. V rámci této akce se určitě je nezbytné poděkovat všem, kteří tuto akci připravili, a to jsou vlastně na jedné straně naši zaměstnanci, kteří vyprodukovali tuto zeleninu, tuto netradiční zeleninu na našich pozemcích. Na straně druhé studenti, kteří perfektně připravili a zorganizovali tuto akci, kteří se poprali s chuťovými vlastnostmi těchto netradičních druhů a kteří vlastně ty recepty inovovali, vymysleli a snažili se dochutit tak, aby nám návštěvníkům chutnali.